Dámy a páni, priatelia, milí televízni diváci, vítam vás pri pravidelnej diskusnej relácii Žihadlo. Mojimi dnešnými hostiami sú náčelník mestskej polície dr. Dušan Šanta. Dobrý večer. Dobrý večer. A inžinier, respektíve inšpektor, takto aby som bola presná, inšpektor Stanislav Bamburák, preventista rovnako mestskej polície. Ďakujem. Páni, pekný večer. Ďakujem, že ste si našli čas a prišli k nám do štúdia. Aj keď hlavnou témou dnes bude centrum pomoci ľuďom odchádzajúcim do zahraničia, ktoré je bolo nedávno otvorené práve pod gesciou, respektíve aj na pôde mestskej polície. My vzhľadom k tomu, že som zistila, že náčelník mestskej polície u nás nebol prakticky dosť dlho, len čo sa týka mestskej polície. Rada by som sa teda vrátiť ešte trošku, pán náčelník, k tomu, že vy ste vlastne opustili priestory na Duklianskej ulici len prednedávnom. Presťahovali ste sa priamo na námestie Slobody, Osloboditeľov. Zmenilo sa niečo od toho času, respektíve zmenila sa možno nejaká organizačná štruktúra alebo nejak inak vaše pôsobenie, pokiaľ ide o mesto. Takže trošku začneme práve týmto, kým sa dostaneme k centru, čo je teda inšpektorová možno, že taká teraz aktuálna, najaktuálnejšia záležitosť. Takže čo sa zmenilo? Ako sa vám pracuje vlastne v týchto nových podmienkach, v novom prostredí? Tak doba už nie je celkom krátka, sme tam druhý rok. Druhý rok? Odtedy ste ale u nás neboli. Odtedy sme sa presťahovali. Ale čo sa týka mestskej polície, tak máme viacero úsekov našej činnosti, ktoré sa snažíme sprofesionalizovať tak, aby ten výkon služby bol čo najefektívnejšie. Hlavný úsek je ten úsek výkonu služby, to znamená, že tí hliadkoví policajti, ktorí v podstate vykonávajú bežný výkon služby v svojich služobných obvodoch, službu vykonávajú v dvoch smenách 6.14, 14.22. Ich hlavnou náplňou je dohliadať na verejný poriadok, na bezpečnosť, cestnú premávku, samozrejme na dohliadať na ochranu zdravia, života, majetku. To sú chlapci, ktorí sú v teréne, ktorých aj občania môžu vlastne vonku vidieť. To je tá hlavná ich náplň. Neviem, či každý vie, že tie dvojice, ktoré sú tie, ktoré sú vlastne po jednotlivých centrách mesta. Tých šiestich centrách mesta a každá z nich má, tuším, svoj obvod. Mesto máme rozdelené do šiestich služobných obvodov a do každého služobného obvodu sú pridelení dvaja, niekde traja policajti podľa závažnosti, podľa problematiky. A títo policajti túto službu vykonajú práve týchto svojich obvodov, kde by mali mať alebo majú tú miestnu osobnú znalosť a problémy, ktoré sa tam vyskytnú, tak majú ich riešiť. Do tejto skupiny patrí aj operatívna skupina, alebo tzv. Motohliadka, ktorá teda slúži alebo operuje 24 hodín, nepretržite. Úlohou tejto hliadky je stálou službou vysielaná na všetky oznámy, ktoré prijímajú na 159, na tiesňové volanie a takisto nejaký problém, ktorý sa vyskytne v rámci mesta počas 24 hodín, tak rieši práve táto motohliadka. Ďalej je tam stála služba, keďže ten výkon služby máme 24 hodín, sú tam vyčlenení 4 policajti. Úlohou alebo náplňou stálej služby je obsluhovať tiesňovú linku 159, takisto obsluhujú pôl centrálnej ochrany, po pracovnej dobe, v nočnej dobe a počas víkendu obsluhuje kamerový systém a mimo toho riadia činnosť a koordinujú činnosť službu konajúcich hliadok. Ďalší úsek je úsek priestupkový. Tu majú za úlohu doriešiť priestupky, ktoré policajti počas výkonu služby na mieste nedoriešia, takže tu sa tieto veci došetrujú a administratívne spracovávajú. No a ďalší úsek je kinológia, alebo ľudové povedané psovod, samozrejme aj služobný pes, ktorý má na starosti výcvik a chov toho psa. Tento služobný pes je využívaný viac menej na také väčšie spoločenské, kultúrne, športové podujatia, kde je predpoklad, že by mohlo dôjsť k vážnejšiemu narušeniu verejného poriadku. Avšak najväčšie využitia má v rámci prevencie pri ukážkach na školách, kde je u deti, hlavne malých detí, veľmi obľúbený. Zmenilo sa niečo, pokiaľ ide či už o personálne alebo nejaké iné, to, keď ste sa presťahovali do iných priestorov, okrem toho, že samozrejme je ten komfort práce oveľa vyšší? Aj v týchto správach máme vlastne aj materiály o tom, že sa znova rozširuje kamerový systém v Michalovciach. Zmenilo sa aj toto, čo sa týka kvality práce? No, zmenilo sa, lebo v podstate na ulici Duklianskej sme sídli, tak sme stálu službu 24 nemali, pretože kamerový systém bol umiestnený, sídlil na prvom poschodí, toto bolo na poschodí a
podstate nedalo sa to zladiť, čiže po presťahovaní sme teda uvoľnili dvoch zamestnancov z kamerového systému a na ich miesto sme zobrali policajtov. A dneska to funguje tak, že 24 hodín je tam policajt a ten operátor je tam iba počas pracovných dní od 6. do 22. hodiny. Takže určite sa zmenilo aj toto k lepšiemu. My sme už načrtli tak trošku ten úsek prevencie, ktorý u vás teda je, takže možno, že aspoň tak na úvod k tomu niečo? Tak prevencia... Koľkí chlapci sa venujú práve tejto činnosti? Prevencia, myslím si, že v každej oblasti života dôležitá, tak aj v týchto našich bezpečnostných zložkách je veľmi dôležitá. A myslím, že dôležité je z toho dôvodu, že my sme taká represívna zložka, ktorá u obyvateľov není obľúbená a práve aj touto cestou sa chceme trošku približiť a hlavne približiť sa k mladým ľuďom a presvedčiť ich o tom, že práca, ktorú robíme, je prospešná pre všetkých. Myslím si, že celkom sa nám to darí a preto tejto prevencii dávame stále väčší priestor. Spomeniem napríklad niektoré aktivity, ktoré máme, mládež, alkohol. Okrem prednášok a besied, ktoré máme s týmito buď študentami alebo žiakmi na základných školách, kde sa im vysvetľujú škodlivosť alkoholu, dôsledky a tak ďalej, vykonávame aj také kontroly v teréne, znamená, že vykonávame kontroly v pohostinských zariadeniach na miestach, kde sa tam mládež schádza a konzumujú tento alkohol. No a pokiaľ zistíme, tak samozrejme, že sú tam postihy, u mladistvých oznamujeme rodičom, oznamujeme škole a na úrad práce sociálnych vecí. A pokiaľ sa to stane u maloletých, čo sa aj stáva, tak v takomto prípade zavoláme rodičov na miesto a tieto deti si potom preberajú, za čo sú nám aj často veľmi vďační. Ako často sa robíte práve tieto akcie? Predpokladám, že ich robíte aj v spolupráci so štátnou políciou. Ako často sporadicky? Ja neviem, raz do mesiaca? Tak snažíme sa robiť raz, dvakrát do mesiaca. Nerobíme to každý týždeň. Robíme to tak, ako spomínate, robíme to niekedy v spolupráci so štátnou, ale robíme ich aj samostatne. Ale k tomu chcem povedať asi toľko, že keď sme začínali s týmito aktivitami, tak počas jednej kontroly sme zistili 10 aj viac porušení. Dneska, keď tieto kontroly robíme, tak skutočne je toho menej. A tie porušenia boli zo strany prevádzkovateľov najčastejšie? Boli aj zo strany prevádzkovateľov, aj zo strany konzumentov. Uh-huh. Čiže pokiaľ zistíme, že alkohol podala osobe mladistvej alebo maloletej, tak je tam u nej postih, takže aj oni si na to dávajú pozor. A chcem povedať to, že keď sme začínali niekedy, dneska je to skutočne už toho menej. Tým nechcem povedať, že tá mládež nekonzumuje alkohol, ale sa podarilo aspoň to, že si dávajú pozor na to a aspoň sa vyhýbajú týmto pohostinským zariadeniam. Myslím si, že aj to má svoj význam. Alebo keď spomeniem ďalšiu oblasť, napríklad cyklistov, tak takisto robíme kontroly na cyklistov a zistujeme, že cyklisti neovládajú svoje povinnosti. Takže keď ich zastavíme, sú poučení o tom, čo sa dopustili. Máme také letačiky, kde sú také 10, je takých 10 pravidiel cyklistu. Je tam mapka, sú tam dopravné značky týkajúce sa cyklistov. Takže má každý si to možnosť doma prečítať, lebo vieme dobre, že zákon o cestnej premávky doma asi ťažko študujú. A je vidieť, že sa to rozšíri medzi občanov, lebo potom prichádzajú hlavne starší ľudia a tieto letačíky si od nás pýtajú, takže myslím si, že... Pozerám, že je to aj pekná mapa mesta, takže zíde sa možno, že naozaj aj tým cyklistom. Dobre, pán náčelník, trošku vás nechám teraz oddychnúť. My sme už načrtli aj to, že teda jednou veľkým úsekom je práve ten, a veľmi dôležitým je aj úsek prevencie. Človekom, ktorý má túto prevenciu v mestskej polícii Michalovciach na starosti je inšpektor Stanislav Bamburák. Naozaj vás často vydávame aj v príspevkoch, ktoré my robievame, naša televízia na jednotlivých organizáciách, už či sú to nejaké domovy sociálnych služieb, alebo školy a podobne, kde vás je naozaj často vidieť. Takže kým prejdeme možno teraz aj konkrétne ešte k tomu centru, o ktorom sa za chvíľučku budeme rozprávať, tak v čom konkrétne spočíva práve tá vaša činnosť. Ako dlho sa vlastne tejto práci už venujete? Tak dá sa povedať, že 4 roky aktívne v podstate sa zameriavam na túto problematiku prevencie kriminality. Tu mi dovolte spomenúť, že tá prevencia kriminality v podstate zahŕňa takú širokú škálu alebo paletu činnosti.
V prvom rade je to nejaká tá edukatívno-vzdelávacia činnosť, hlavne formou nejakých prednášok a besied. V podstate chodíme od materských škôl, cez základné školy, stredné školy, gymnázia až na vysoké školy a snažíme sa tých mladých ľudí vzdelávať a nejak rozoberať tie témy a problematiku, ktorá ich v podstate trápi, alebo čo je vlastne potrebné rozobrať a čo je pre nich jednoducho nejak potrebné dovzdelať. A potom v podstate nie je to len o tých prednáškach a besedách. Častokrát využívame aj služobnú kinológiu v rámci prevencie. Tam chodíme ozaj s kolegom a služobným psom vonku, kde poukazujeme na prácu a činnosť príslušníkov, na technicko-materiálne vybavenie príslušníkov a celkovo mestskej polície. A samozrejme poukazujeme na tie ukážky psíka, nejaké dynamické ukážky, kde zadržiava páchateľa a podobne. A je to veľmi atraktívna táto činnosť, v podstate veľmi, veľmi si to, hlavne deti, sa im to veľmi páči. No a potom nesmiem zabudnúť, že sa snažíme nejak upozorňovať rôznymi preventívno-bezpečnostnými akciami, hlavne na povinnosti, dodržiavanie povinností chodcov a cyklistov. Prednedávno sme mali akciu, kde, dajme tomu, sme sa zameriali na povinnosti chodcu cez priechody pre chodcov. Takže ozaj je to taká široká tá škála tej činnosti. Čo napríklad najviac zaujíma takých stredoškolákov v Michalovciach? Ak hovoríte, tak, že snažíte sa reagovať na tie podnety, nepovedzte, že sa nepýtajú aj na takú háklivú záležitosť, ako sú napríklad drogy? Áno, samozrejme. Tak hlavne pre tie, alebo pre tých stredoškolákov, najviac, čo ich zaujíma, je ozaj, ako funguje, respektíve, aké sú postihy v rámci požívania alkoholu. V rámci požívania alkoholu na verejnosti, vysvetľujeme tam legislatívu, aké sú postihy, ja neviem, ak mladý človek fajčí, kde smú fajčiť, kde nemôžu fajčiť, aké vplyvy vôbec cigarety majú na človeka. A potom samozrejme nesmieme zabudnúť na psychotropné omamné látky, zaujíma ich vlastne, aké sú účinky, aké sú potom sankcie a takto. Určite im rozprávate aj nejaké príhody z toho, čo boli nejaké zásahy, už či vaše, alebo štátnej polície. Myslím, že aj toto určite má nejaký psychologický efekt. Mladých ľudí najmä zaujíma ani nie tak možno tá teória, ale ozaj z tej praxe, čo zažívame, tak tie príbehy, ktoré ozaj môžeme spomenúť, samozrejme slúžia na to, aby tí ľudia sa mladí ponaučili a v budúcnosti nerobili nejaké tie hlúposti, ako sa hovorí, takého charakteru. No a to ich asi najviac zaujíma. Využívame rôzne na to metódy, či už prostredníctvom nejakých prezentácií, ukážok filmových, alebo poprípade nejaké filmy, ktoré majú, myslím si, pozitívny vplyv na mladého človeka. Ja vlastne musím aj v tej súvislosti poďakovať, keď sme pred niekoľkými rokmi teda už robili spoločne s mestskou políciou film o takých naozaj mladých ľuďoch, kedy nám telefonovali a odozvy sme mali dokonca od rodičov zo zahraničia, ktorí videli alebo tušili možno, že sú tam mohli byť ich deti v tom filme. Keď aj v tom komentári sme hovorili, že naozaj je to tak, že kontrola dieťaťa len cez telefón je naozaj nedostatočná. Ja, takže tieto príklady asi naozaj z praxe sú veľmi pozitívne. Ja. Pán Bamburák, vlastne aj pán náčelník, ten hlavný dôvod, ktorý bol, keď sme si vás sem pozvali do štúdia, je skutočnosť, že práve na oddelení mestskej polície sa prednedávnom otvorilo, presný názov toho centra znie Centrum pre pomoc ľuďom cestujúcim do zahraničia. Tak je, alebo jeho oficiálny názov, áno, tohto centra je Miesto prvého kontaktu pred odchodom do zahraničia. Tak. Možno by si niekto predstavoval pod tým pojmom, že odchádzam za prácou, toto bude presne miesto, kde by som sa mal zastaviť. Takže keďže je naozaj veľká migrácia, ľudia naozaj za tou prácou cestujú, tak bol dôvod, vlastne ten hlavný dôvod bol práve otvoriť toto centrum.
Povedzme, čo predchádzalo tomuto centru otvorenia vlastne v Michalovciach a že či takéto centrum alebo takáto kancelária prvého kontaktu existuje aj v iných mestách, alebo práve Michalovce boli nejakým spôsobom vytipovaní, keďže odtiaľ naozaj odchádza možno, že väčšia časť ľudí než z iných miest. Ako to bolo a prečo práve Michalovce teda? Takže tak, ako si spomenula, že žijeme v regióne, kde skutočne veľa ľudí nám odchádza do zahraničia a žijú v zahraničí. A práve cez tieto preventívne aktivity sa mladí ľudia dotazovali aj na tieto veci, čo robiť, ako vycestovať. No a keď sme zaregistrovali výzvu ministerstva vnútra, že je možné získať finančné prostriedky, tak sme cestou odboru informatizácie a grantov zareagovali na tento projekt a boli sme úspešní. Odsúhlasili nám čiastku 6000 eur, ktoré boli použité v podstate na vybavenie tejto miestnosti. Čiže je tam ozvučenie, je tam projekcia, je tam nový nábytok, pracovné stoly, stoličky, čiže ja si myslím, že veľmi solidne vybavená miestnosť. A takisto túto vec spolufinancovalo mesto s tým, že prispelo 1000 eurami, na základe, z ktorých bola urobená teda maľba a tie ostatné veci, ktoré boli potrebné v tejto miestnosti urobiť. Čiže to nebolo tak, že ministerstvo vnútra povedalo, tu bude centrum v Michalovciach a rovno dalo peniaze, ale bolo treba sa teda prihlásiť a splniť isté kritériá. Pokiaľ viem, tak v rámci mestská polícia sme jediná na Slovensku, ktorá, lebo zapojili sa do toho rôzne občianske združenia, ale mestská polícia, pokiaľ viem, sme jediná na Slovensku. A viete o takomto centre, že by bolo niekde v širšom okolí ešte? Niekde? Neviem prehľad, kto všetko získal, ale pokiaľ viem, mestská polícia nemá žiadna. Sme ako jediní. Chcem povedať aj to, že v podstate využitie týchto priestorov bude aj iné. V rámci prevencie tu, jak bolo spomínané, na iné témy, takže doteraz to fungovalo tak, že my sme chodili za tými žiakmi do školy, teraz je to, bude to opačne. Aj pedagógovia to uvítali, že v podstate v skupinkách je to pre kapacita 30 ľudí, takže v takýchto skupinkách chodia študenti, žiaci k nám a v podstate máme tam celé vybavenie a tieto veci prebiehajú tam. Takisto máme podpísanú zmluvu s Vysokou školou sociálnych vecí, kde takisto študenti vykonávajú u nás prax zameranú na tú sociálnu oblasť, čiže pracujú s bezdomovcami, s neprispôsobivými občanmi. A práve aj tam v týchto priestoroch tá časť tejto praxe prebieha tam. Ak sa, áno, nech sa páči. Mimo toho, tieto priestory využívame aj my ako mestská polícia na rôzne služobné porady a na školenia, takže jej využitie bude skutočne. Toto sú vlastne aj letáky, respektíve podporná činnosť samozrejme je aj v tom, že existujú nejaké printové materiály, ktoré boli alebo sú k dispozícii, takže ukazujem našim televíznym divákom, že ak sa stretnú s takýmito letákmi po meste Michalovce, tak vlastne to je to, kde by ste mali, aby ste vedeli, že súvisia tieto letáky priamo s činnosťou tohto centra prvého kontaktu pred odchodom do zahraničia. Takže teraz si povedzme, pán Bamburák, priamo, ako to centrum funguje. Alebo respektíve, som človek, žena, stratila prácu, som registrovaná na úrade práce, dostanem možno, že odtiaľ nejakú ponuku a viem, že vyzerá to tak, že pravdepodobne odchádzam o mesiac do zahraničia. Ak dovolíte. Čo mám urobiť? Ak dovolíte, sa vrátim ešte predchádzajúcej otázke, čo vlastne predchádzalo k otvoreniu tohto miesta. Tak prvé, čo v nás tak evokovalo, bola skutočnosť, že Košický kraj je krajom, kde bolo najviac obetí obchodovania s ľuďmi. A mali sme konkrétne prípady aj z okolia Michaloviec a ba dokonca aj v Michalovciach. Takže keď si zoberieme, že v roku 2014 bolo celkovo nejakých 34 osôb, v Košickom kraji to bolo najviac postihnutý ten kraj, potom nasledoval Prešov a Banskobystrický kraj, tak aj z toho dôvodu nás napadlo, že je potrebné nejak bojovať proti tomuto problému. A jedným z nástrojov, ako bojovať, je odovzdať čo najviac informácií, hlavne mladým ľuďom, ktorí sú absolventi stredných škôl a sú najzraniteľnejší, samozrejme, odchádzajú za to prácu, ale nie len za prácou, ale aj za zábavou, turistikou, vyhľadávanie, ja neviem, nových
možnosti v zahraničí. Aj za štúdiom, povedzme si. Za štúdiom, áno. Alebo už len samotné nejaké nadviazanie nových kontaktov. Takže to v nás tak evokovalo, aby sme takéto centrum tu na Michalovciach vytvorili. A myslím si, že ministerstvo vnútra aj túto takú snahu podporilo a boli radi, že niečo také tu na sa vytvorilo. A to hlavnou cieľovou skupinou, ktorá navštevuje toto miesto prvého kontaktu a kvôli čomu aj bol vytvorený ten projekt, sú hlavne mladí študenti. A sú to študenti stredných škôl, najmä tretiaci a štvrtáci, tí, ktorí majú možno nejaké tie výmenné pobyty. Máme tu školy, ktoré má dohodnuté, ja neviem... Hotelová akadémia napríklad chodia na polročné praxe semestrálne a podobne, tak toto myslíte? Presne napríklad? Presne tak. Áno. A práve tam sa nachádza tá skupina, ktorá je možno ohrozená v cudzej krajine. Takže práve predovšetkým sme ich oslovili. V podstate mali by sme v rámci tohto projektu absolvovať cirka nejakých 40 prednášok pre 30 ľudí, keďže tá miestnosť je vytvorená po 30 ľudí, takže ozaj je to dosť pekné číslo a veľké číslo, ktoré bude preškolené. Ale nie len títo študenti. Spolupracujeme v podstate aj s Úradom práce sociálnych vecí a rodiny, ktoré bolo zapojené ako partner do tohto projektu. A už samotný Úrad práce vytvára zo svojich klientov, ktorí odchádzajú alebo sa jednoducho už nechcú byť klientami Úradu práce a snažia si nájsť prácu sami, a najmä v zahraničí. Mm-hmm. Oni im odovzdajú túto informáciu a oni vytvoria potom takú skupinu, ktorú ja následne preškolím. Ozaj dostajú nejaké tie základné informácie, ako predísť tomu, aby sa stali v zahraničí obeťami, alebo už tu na Slovensku. Mm-hmm. Čiže málo kedy sa stane, že príde jednotlivec. Skôr je to tak, že teda sa vytvorí tá skupina. Mali sme, a to nás veľmi teší, ozaj aj takých samotných jednotlivcov, ktorí už na základe, či už tej výzvy letakov, alebo skrz možno médií nás navštívili, dopočuli sa o tom. Máme dosť taký veľký billboard na prízemí pred našou miestnosťou, ktorý takisto ich oslovil, si všimli, že aha, niečo tu je. Tak prišli k nám a samozrejme aj individuálne poskytujeme túto poradenskú, dá sa povedať, že to je poradenská pomoc. Trošku iným spôsobom pristupujeme k jednotlivcom, než k skupinovo k nejakej triede alebo skupine. Ako som. Dobre, tak teraz príďme konkrétne na ten, na tú samotnú vašu činnosť. V čom to teda spočíva, ako postupujete a čo všetko sa títo ľudia musia alebo mali by sa dozvedieť pred tým odchodom? Tak vlastne obsahom tej samotnej besedy alebo prednášky, ten samotný obsah je rozdelený do nejakých troch častí hlavných. V prvom rade sa snažíme nejak rozobrať ten samotný pojem, čo to vlastne obchodovanie s ľuďmi je. Rozoberieme tú samotnú definíciu, no a potom nasleduje také poradenstvo. Ako sa dobre pripraviť predtým, než chcem vycestovať vonku do zahraničia? Vysvetlíme si nejaké veci, čo je potrebné ozaj, na čo netreba zabudnúť, alebo čomu sa treba vyhýbať. Potom snažíme sa ich nejak nasmerovať, aby si tú pracovnú, alebo tú prácu hľadali cez nejaké pracovné agentúry, nie nejak cez inzeráty a podobne. No a potom jednoducho sa vysvetlí v tej časti, ak už sa stane niekto, alebo stane sa mu nejaký problém v zahraničí, čo má robiť, koho má kontaktovať, koho má osloviť, aby sa z tých problémov dostal vonku. V ďalšej časti v podstate upútame tých mladých ľudí nejakým filmom. Tento film má názov 0800 800 818. Je to zároveň aj telefónne číslo. Áno, je to telefónne číslo linky národnej linky pomoci obetiam obchodovania s ľuďmi. A tento film pekne poukazuje na také 4 životné príbehy ľudí, ktoré sa skutočne v reáli stali obeťami obchodovania. Svoj príbeh životný tam rozprávajú dve ženy a v podstate dvaja muži. Myslím si, že tento film
najlepšie asi poukáže na tú problematiku, o čom to vlastne je. A mladí ľudia ozaj neraz sa stane, že ozaj reagujú aj na ten film, prečo sa to vlastne stalo, či sa nedalo tomu predísť a takto. V poslednej časti ešte, alebo tým obsahom je aj upozorniť mladých ľudí, aby sa nenechali nalákať na nejaké podvodné inzeráty, ktorých je mnoho tu na Slovensku, alebo na niektoré webové stránky, ktoré lákajú hlavne ľudí, a to nejakým tým zárobkom a vysokým, kde poukazujú, ja neviem, zárobok 2000-3000 eur, hej, za činnosť. A samozrejme, človek sa veľmi rýchlo chytí na takéto niečo. Sú tieto besedy aj také interaktívne? To znamená, že si prídu... Lebo mládež možno nie je až natoľko aktívna, že by prišla s nejakými konkrétnymi vecami. Ale viem si predstaviť, že už ak máte takú skupinu napríklad z úradu práce, už dospelých ľudí, tak tí už by prišli možno že aj s nejakými konkrétnymi. A takéto stránky som našiel. Vedeli by ste sa na to pozrieť? Viete mi to odporúčiť? Takéto pracovné ponuky sú? Čo mi na to viete povedať? Viete vy už reagovať aj na takéto konkrétne náležitosti týchto ľudí? Lebo mladí, neviem, či až takto by vedeli s vami komunikovať, ale práve tí starší možno. Určite aj mladí ľudia sú veľmi sofistikovaní, dá sa povedať, už v dnešnej dobe a aj vzdelaní. A radi reagujú na rôzne podnety, už či ste schádzajú z filmu alebo z tej samotnej komunikácie, zapájajú sa v rámci besedy. A častokrát sa ozaj pýtajú aj na pracovné agentúry, kde hneď, ak má ten človek nejakú pracovnú agentúru, vieme si to overiť hneď na mieste, keďže hovorím, máme tam aj interaktívnu tabuľu, internet, vieme si to hneď na mieste odkontrolovať na stránkach Ústredia ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, keďže každá agentúra musí byť zaregistrovaná na úrade práce, takže vieme si to tam pekne odkontrolovať. Samozrejme, aj tí mladí ľudia dokonca, po niektorí už mali aj skúsenosti s takýmto niečím, kde ich lákali, alebo poprípade mal som mladého človeka, ktorý pracoval na Cypre a potvrdil, že áno, nie on sám, ale jeho kamarátka sa stala obeťou ľudí alebo tých obchodníkov, ktorí ju nalákali samozrejme v cudzine na nejaký ten pekný zárobok. Viete aj poskytnúť také informácie, ktoré sú napríklad špecifické pre tú ktorú krajinu? Myslím v tom zmysle, že ide niekto pracovať a je to krajina, no neviem, možno v perspektíve to tak bude, že je to krajina, ktorá nie je kresťanská, ale iná, že sú tam, viete ich na to upozorniť, že pozor na to, pôjdete možno, že do iného prostredia úplne, v toto prostredie spĺňa úplne iné kritériá, špecifika a podobne. Viete reagovať aj na takéto otázky? Ja si myslím, že v celku áno. Som pripravený na takéto otázky od ľudí a v rámci možností, a keďže aj dá sa povedať, že všetko sa dá pozrieť na internete a nájsť, takže vieme sa dostať k tým potrebným informáciám. Ozaj ten čas využívame aj na to, aby sme získali čo najviac informácií o danej krajine, aké sú tam podmienky, čo je potrebné, či sú tam potrebné nejaké víza a podobne. Čiže aj v tomto prípade, ak ten človek už vie, že ide vycestovať, aj to, dajme tomu, jednotlivec, aj keď vravíte, že sa možno na tie skupiny, tak vlastne povie, áno, idem, poviem príklad, do Norska, nemám tam nikoho, čo ma tam čaká, aké sú špecifika tejto krajiny. Áno, nech sa páči. Môžem k tomu, tak máme aj garanta na ministerstve vnútra, takže pokiaľ sú nejaké nejasnosti, tak tieto veci môžeme konzultovať priamo s ministerstvom vnútra. Pokiaľ sú také veci, ktoré napríklad nevieme nájsť na tom internete, alebo nevieme na ne zareagovať, takže v podstate vieme sa aj tak dohodnúť, že overíme si to a následne sa vieme s tým človekom skontaktovať a dať mu odpoveď. Lebo viem si predstaviť, že naozaj nemôžete vedieť vlastne všetko a možno nemáte naozaj takéto a dnes už ľudia cestujú skutočne všade. Takže jedna vec je ten balík informácií, ktorý poskytnete každému, ale druhá vec je vedieť aj špecificky zareagovať. Snažíme sa ozaj poskytnúť čo najviac informácií tým ľuďom a ak si nevieme dať rady, môže sa to stať. Okrem garanta, ktorého máme na ministerstve vnútra, máme spoluprácu aj s organizáciou IOM, International Organization for Migration v Bratislave, ktorá sa zaoberá nelegálnou migráciou a pomoc obetiam obchodovania s ľuďmi.
A myslím si, že celkom dobrý kontakt tam máme. V prípade nejakých nejasností a problémov nie je problém si to vykonzultovať. To centrum funguje len nedávno, pár týždňov, ak to tak vieme povedať. Máte ale už aj nejakú spätnú väzbu od niekoho, kto to využil, odcestoval, respektíve sa možno, že aj vrátil? Alebo aké sú tie prvé skúsenosti? Keď môžem k tomu, tak väčšinou tie skupinky, ktoré chodia, tak chodia v doprovode pedagogov a v podstate rozprávame sa s nimi buď to pred tou prednáškou alebo pod tým, takže môžem potvrdiť, že tie reakcie pedagogov sú pozitívne a takisto aj žiaci, myslím si, že sú prekvapení tí učitelia, že akí sú pozorní títo žiaci, hovoria, že na ich hodinách sú akože nepozorní a takto, a že práve tu vidno, že sú zaujatí, a takže zrejme asi ich to zaujíma. Čím je to praktickejšie a možno naozaj tí, ktorí majú záujem, lebo ak by to nebolo... Fajn, neviem, povedali sme všetko, čo sme chceli vlastne k tomuto centru, respektíve možno, že ešte hádam to, ak nás naozaj sledujú nejakí pedagógovia, alebo teda možno, že ľudia, ktorí nad tým jednotlivci, ktorí možno uvažujú nad... takouto nad tým, že využijú vaše služby, lebo hovorili sme si vlastne tu pred reláciou, že takéto plagátiky je možné vidieť aj vo väčších firmách michalovských a podobne. Čiže vy skôr navrhujete, aby sa nejako organizovanejšie k vám prihlásili, respektíve cez úrady práce, alebo ja neviem, cez aké iné organizácie, lebo o školách sme hovorili, že tam tá spolupráca je, vedia o tom, ale ako napríklad ten úrad práce s vami spolupracuje tiež tak, že vlastne vyzberá tých ľudí a takto vám ich poskytne, alebo tak je to lepšie, alebo sa teda možno, že naozaj individuálne viete s nimi stretnúť? V prvom rade chcem podotknúť, že v rámci tej prevencie kriminality už máme vytvorené veľmi dobré väzby, čo sa týka výchovných poradcov na jednotlivých školách. Uh-huh. Môžem povedať, že ozaj všetky základné školy a stredné školy vedia o nás, a spolu už komunikujeme, či už prostredníctvom e-mailu, alebo jednoducho, ak majú záujem, zatelefonujú, že chcú konkrétne prednášku na túto alebo inú tému. Čo sa týka konkrétne tohto projektu, miesta prvého kontaktu pred odchodom do zahraničia, tak predtým, než sme to vôbec spustili, sme si spravili takú analýzu, či je vôbec záujem. A snažili sme sa ozaj tým školám dať vedieť. Takže tie školy chodia už pravidelne, majú nejak to nastavené termínovo a do konca decembra by sme mali zvládnuť všetky školy, tak ako sme si ich dali do projektu. Úrad práce s nami spolupracuje v tom, že akonáhle sa človek alebo klient vyradí na úrade práce, a to z dôvodu, že si hľada prácu v zahraničí, mm-hmm. tak hovorím, ako som už spomínal, vytvoria takú skupinu ľudí a jednoducho nám to oznámia, buď ideme my na úrad práce, sociálnych vecí, alebo tí ľudia prídu k nám do toho miesta prvého kontaktu a jednoducho poskytneme im tie informácie. Časové horizonty vlastne máte na to, to znamená, že viete si nájsť ten čas na to. Najlepšie je ohlásiť sa, neviem, týždeň dopredu, dva, ako je to? Tak je minimálne ten týždeň je dobre ozaj sa ohlásiť. Čo mňa osobne teší, je to, že ozaj sú niektorí ľudia, ktorí spontánne prišli, keďže naše centrum sídli v budove sociálnej poisťovne. Sú tam ľudia, ktorí sa odhlasujú alebo prihlasujú predtým, než vycestujú vonku do zahraničia na tej sociálnej poisťovni. A máme tam pekný billboard, ktorý je veľmi dobre vidno. Na základe toho nás aj individuálne navštívia. Čo som veľmi rád, že majú záujem. Ide prevažne o mladých ľudí, ktorí ozaj možno veci, ktoré si nenaštudovali na internete, tak im poskytnem ešte, alebo im nejak odovzdám ja. Odchádzajú od vás aj s konkrétnymi telefónnymi číslami, keď odchádza do zahraničia, na veľvyslanectva, na tie linky v zahraničí, ktoré im dokážu pomôcť, predpokladám. Určite. Takýto manuál nejaký dostanú od vás? Dostanú od nás taký manuál, dá sa povedať, čo majú ozaj pred tým odchodom, na čo sa majú pripraviť. Dostanú leták, alebo kvázi taký bilten, ktorý sme pripravili. V tom biltene je presne bod po bode, tak taký
mám taký návrh, čo by asi mali spraviť predtým, než odídu, ako fungovať v zahraničí a v prípade, ak potrebujú nejakú pomoc, na koho sa majú obrátiť, na aké zastupiteľské úrady v tej danej krajine, alebo cez iné organizácie, ako si vyhľadať pomoc. Samozrejme, upozorníme ich aj na to telefónne číslo, ktoré je veľmi dôležité, a na tomto telefónnom čísle 0800 800 818 získajú informácie predtým, než chcú vycestovať, alebo priamo už keď majú nejaké problémy v zahraničí, ak majú toto telefónne číslo uložené v mobilných telefónoch, tak sa vedia dovolať na toto telefónne číslo a budú s nimi komunikovať v jazyku, ktorému rozumejú. Takže... Dobre. Páni, ja si myslím, že sme asi túto tému dostatočne objasnili. Našim televíznym divákom už vedia, čo to miesto prvého kontaktu znamená, že to teda nie je miesto, kde im tú prácu mestská polícia sprostredkuje, ale že je to miesto prvého kontaktu pred odchodom do zahraničia, aby naozaj sa nestalo to, že vlastne títo ľudia budú sklamaní po tom, čo tam prídu, a tak ako naozaj ten boom prvých rokov, keď sa cestovalo do zahraničia, aby sa nezopakoval, tak od toho sú ľudia, ktorí sú takto vyškolení ako pán inšpektor Stanislav Bamburák, preventista mestskej polície, ktorý bol dnešným našim hosťom. Tak vám držím palce a verím, že do konca roka toho stihnete urobiť minimálne toľko, koľko ste si naplánovali. Ďakujem. No a môjim druhým dnešným hosťom bol náčelník mestskej polície je doktor Dušan Šanta, ktorý nám trošku v úvode o tej prevencii, ktorá spočíva nie len v tomto. Vidím, že máte toho teraz naozaj o to viacej, ale držím palce a verím, že tá prevencia bude veľmi dôležitá aj v budúcnosti pre celú našu mestskú políciu aj pre vašu činnosť. Takže ďakujem vám ešte raz a ďakujem aj vám, že ste s nami strávili príjemné minúty dnešného vysielania. Ďakujem krásne. Dovidenia. Thank you.